Moje meno je Daniel Reitzner, pracujem na Fyzikálnom ústave Slovenskej akadémie vied. Môj obor je kvantová informácia, kvantové spracovanie informácie. Svet, v ktorom bežne interagujeme, v ktorom sa pohybujeme a ktorého pravidlá, ako si intuitívne chápeme, môžeme nazvať klasickým. Ak však skúmame, ako tento svet funguje, postupne zistíme, že sú aj nejaké iné pravidlá, ktoré sú úplne iné, než na čo sme zvyknutí. Jedna z týchto oblastí, mimo nášho bežného chápania, je kvantová fyzika, kvantová mechanika. A v rámci nej sme zistili, že pravidlá, ktoré tam fungujú, nám pomáhajú robiť niektoré veci efektívnejšie alebo lepšie ako v klasickom svete. Ako príklad môžem udať výpočty. Niektoré výpočty bežne môžu trvať veľmi dlho. Za pomoci kvantových princípov, ak využijeme tie kvantové princípy, môžeme tieto výpočty enormne zrýchliť. Najzaujímavejším možno príkladom môže byť vývoj nových liečiv. Ak sa snažíme vyvíjať lieky, tak tento proces je veľmi zložitý a stojí veľmi veľké peniaze, obzvlášť tá testovacia fáza. Preto tie rôzne farmakologické firmy sa snažia tento proces čo najviac spraviť efektívnym a ušetriť. Pomocou môžu byť výpočty. V mojej oblasti sa venujem tej teoretickej časti. Na jednej strane sám si môžem zadefinovať tému, sám môžem na nej pracovať a v mnohých prípadoch to aj bez problémov zvládnem. Avšak vždy je dobre mať aj nejaký iný pohľad. Preto veľmi rád spolupracujem, mám širokú sieť spolupracovníkov. Taká hlavná vlastnosť, ktorú by mal taký vedec mať, že vytrvalosť, že vedieť sa prinútiť robiť. Musí mať aspoň nejaký ten talent, chuť to robiť, a chuť objavovať svet a takú tvrdohlavosť možno aj nevzdávať sa.